povstal z mŕtvych. Tak aj v tento krásny slnečný deň sme sa stretli vo Vyšnom Klatove, aby sme oslavili našu koinoniu. Opäť pokračuje aj naša séria prednášok o biblických postavách. Dnes sme sa rozprávali o odvážnej hrdinke, o Židovke menom Ester. Ponúkame vám krátke zhrnutie. Priatelia, dnes sme hovorili o veľmi významnej postave biblickej, o Ester, a pozerali sme sa do knihy, ktorá má ten istý názov, kniha Ester. Boli sme spolu a povzbudení určite tým takým posolstvom knihy samotnej, a to posolstvo je o nádeji. Kniha Ester hovorí o nádeji v zmysle, že Boh naozaj má v moci všetko a že zlo nikdy nezvíťazí nad dobrom. Aj keď sa zdá, že niekedy opak je pravdou, Boh má vždy posledné slovo a Boh má v moci zasiahnuť naozaj všetko a jemu je všetko možné. A preto od nás chce, aby sme si uchovávali nádej. Nádej aj vtedy, keď je tá situácia tak ťažká, že sa z nej ťažko hľadí do svetla alebo do budúcnosti. A napriek tomu nás táto kniha svojím posolstvom volá k tomu, aby sme sa vďaka nádeji presunuli do toho zajtrajšieho dňa, do toho dňa budúceho, v ktorom už môžeme zbierať tiež plody toho dňa predchádzajúceho. A o tom je nádej. Tak ako kniha hovorí, že ten dekret o smrti sa zmenil, Boh mení ten údel a to rozhodnutie aj mocných. A tak to môže byť v tvojom živote, aj v tvojej konkrétnej situácii. A hovorili sme o tom, že na tej šibenici, ktorú postavil Áman pre Mardocheja, odvisel on sám. A hovorili sme o tom, že na tú moju šibenicu ja môžem tak v úvodzovkách zavesiť svojho nepriateľa, toho, kto ma nejak zastavuje, hamuje, kto ma, alebo čo ma blokuje, aby som aj ja mohol pred svojho kráľa prísť. Posolstvo postavy Ester je o záchrane. Nepodľahla naozaj takému pokušeniu hobieť si v tom takom zabezpečení a v takej bavlnke, že jej je dobre. Ale rozhodla sa postiť, modliť, zápasiť a poviem, dať seba samú, riskovať to najväčšie riziko, riskovať svoj život, aby zachránila iných. A to nám pripomína našu misiu a to, o čom je naše povolanie. Byť Ján Krstiteľ znamená ísť s takým nasadením, s radikalitou a s vernosťou ako evangelizátor a zasadiť sa o záchranu bratov a sestier, o záchranu tohto sveta. To vám prajem a k tomu vás povzbudzujem. Samotná Ester vám to hovorí dopredu. Myslím, že posolstvo je veľmi jasné. Majme nádej, buďme radikálni a verní a hlavne majme odvahu takú, ako mala Ester.